som spomínal, dneska spravím rozhovor s Petrom Luhom. Pre mňa nahral teda do môjho albumu Dr. J. Rose, Detox by Universe. Nahral gitarové solo do skladby Spain Rose. Pôvodný názov, teraz sa tá skladba volá Detty. Tak. No. Vítam ťa, Jeroným. U mňa v Andersen Café v mojom office. Počul som, že pripravuješ nejaký nový projekt. A že čo skoro to vyjde. Mám sa úžasne. Každým dňom je to lepšie a lepšie, úplne, že nechápem. Vítam vás v treťom dieli mini podcastov Dr. J. Rose Channel. Dnes som si dovolil osloviť jedno z ďalších umelcov, ktorí na tomto albume spolupracovali. A je pre mňa cťou introduce jeden z najznámejších gitaristov, určite poznáte na Slovensku. No a Peter Luha. No. Ja ti ďakujem za pozvanie do tvojho podcastu. Nemáš trému, tuším, tak nie zo mňa, ale z podcastu. Tuším, mám pocit, že na začiatku toto a potom... Som vystresovaný normálne. Tak, kľud, všetko je fajn. Vychádza ti nové album a mne je naozaj potešením, že si ma oslovil tam do tých pesničiek a už nejak sme trošku spolupracovali a teda som veľmi rád, že sa tam niečo odo mňa hádam objaví. Takže už prvé skladby vlastne sú vonku na platformách ako je Spotify, Apple Music, Amazon Music a ďalšie, SoundCloud, vystreliť do sveta, publikovať jeden song, ktorý sa volá Detty. Peťo sa určite tvári, že nechápe, čo to je za skladbu. Detty, to je ako deti. Ako deti? Deti. Detty. Je to vlastne skladba, ktorá sa pôvodne volala Spain Rose. To už asi budeš poznať. Je to skladba... Ale u Jeroly ma nič neprekvapuje, tieto zmeny názvu, zmeny názvu projektov. Ja som jednoducho taký nevyspytateľný typ. Asi si Jerolim stále, to je stále. No, to nie, ja som už... Či si Joker doktor, teraz? Doktor J. Rose. J. znamená Joker, alebo podľa tých... No, to je, počkaj, chceš zavrnúť do tejto tematiky? To je môj artistic nick. Super. Ktorý neviete, ale však to je všetko vlastne moje meno kompletné, hej? Doktor, to je, asi mnohí nedúžite, ale to fakt, no, viacej sa ma spýtali, že prosím ťa, už sa neopič toľko po tom doktorovi Dre, my vieme, že ho miluješ, áno, milujem ho, mám ho rád, rado počúvam, teda okrom doktora Dre aj Čajkovského a Brahmsa a všetkých, aj Eminema, aj ICDC. A doktor Dre je doktor? Doktor Dre, neviem, či je doktor, ale doktor J. Rose je ozaj doktor, hej? Takže to som ja, naozaj akože mám ten titul, ktorý vo svete sa používa v tejto forme. Doktor u nás, ako doktor umenia nepoužíva, doktori u nás sú doktori, mudr. U nás sa používa artd, koncovka, takže ja som také dosť veľa pred menom a dosť veľa za menom, nepodstatné, a ja to tak skracujem. Čiže ak tak liečíš niekoho, tak akurát hudbou. Áno, ja tak liečím hudbou, ja to tak, ja som to skrátil, áno, po vzoru doktora Dre, lebo mi je, ako artist, mi je veľmi sympatický, a vlastne doktor je doktor, J je Jarolím, A je Emanuel, a vlastne Rose je preklad môjho priezviska. Aby sa mohli byť Little Rose. Doktor J. Rose. J. Little Rose, ako ľudičko. Rúžička, tak no. Môže to byť aj Rose, no. Mne sa páčil Rose. Takže vlastne toto je skrátkosti Dr. J. Rose, to je vlastne kompletne moje meno so všetkým pred, za, tak ako je. Poďme, vráťme sa k tomu albumu. Takže Peťko, veľmi rýchlo to zosumarizujem, Peťko spolupracoval na skladbe, ktorá sa pôvodne volala Spain Rose. Bola inšpirovaná v Španielskom, kde som dlho spôsobil a spevom a aj rapom a tak ďalej, čiže to melodikou. No a ja som po dokončení tej skladby, ako sa mi to dosť často stáva, som si uvedomil, že ja by som to chcel trošku inak. Tak som to kompletne celé už sám prearanžoval, preto mi pomáhal Prorok, jeden aranžér, a takisto aj Eugen Botoš.
A teraz táto posledná verzia, tu som kompletne sám prearanžoval a spracoval podľa toho, ako to ja najviac cítim. A dovolil som si nechať krásne a úplne jedinečné sola klasickej gitary, teda španielskej gitary, ktoré nahral Peťko Luha, kvôli tomu som aj pozval do tohto mini podcastu. Teraz sa volá tá skladba De ti, je to zo španielčiny ako pre teba, alebo o tebe, alebo kvôli tebe, hej? Mm. To značí a rap tam naspieval fantastický španielský rapper, Ern sa volá, to je jeho artistic nick. Úžasné texty má. Tí, ktorí vedia španielsky, ako to budú, pochopia. A tí, ktorí nevedia španielsky, verím, že aspoň hudba ich zaujíme. A spev, ktorý sa tam zjaví v tej španielskej záverečnej časti, mi naspieval Michal Seredič, kolega zo Slovenskej filharmonie, Slovenského filharmonického zboru. Naspieval to úplne, že úžasne. A gitarové sola nahral Peťko Luha. A bas-gitaru nahral síce aj Peťko Luha, ale nevybral som nakoniec jeho sola z bas-gitary, vybral som sola, ktorý mi tiež nahral Eugen Botoš. Skombinoval tú klasickú gitaru, ktorá je fakt brutálna, vypočujte si ten song. Vyjde za pár dní, už bude na všetkých digitálnych platformách. Určite sledujte môj Chanel Dr. J. Rose, publikujem malé spoty, kde dám dokonca aj linky, kde sa to dá prelinkovať a priamo si to vypočuť. Takže Peťko, prosím ťa, môžeme si dať kávu, maličká pauza. Na zdravie. Úžasné. Kávo piči, pardon, kávo, áno, ja neviem, ako to po slovensky povedať správne, kávo, no dobre. Nič som nepovedal. Peťko, kľudne povedz, čo ťa bavilo, čo ťa nebavilo, čo by si si predstavil možno, že aj ináč, alebo čo by si chcel odkázať mojim našim poslucháčom alebo aj ľuďom, ktorí nás vôbec nepoznajú a narazia na tento song. Tak, ja si ho musím v prvom rade ešte vypočuť, lebo ja netuším, v akej forme to teraz bude. Takže, lebo u teba je pravidlo, že čo sa začne, ako sa to začne, aká je prvotná nejaká myšlienka, tak to nikdy nedopadne, takže vôbec netuším. Je to vo vývoji, tak by som to nadal. Tam sa natáčalo asi niekoľko verzií, alebo do toho tej gitary, a bolo to už dávnejšie a vtedy tá skladba vyzerala úplne inak, takže sám som zvedavý, že ako to dopadlo akým vývojom prešla tá skladba, takže uvidím sa, sám budem asi, dúfam, že príjemne prekvapený. Ja tých reperov tam síce až tak nemusím, ale je to, vychádza to z teba, ty to máš rád, tak som fakt zvedavý, že aj na toho Španiela, ktorý to tam zarepoval, aj na kolegu, ako zaspieval, to sa teším, lebo operný spev mám rád. Miško je úplne, že úžasný. Ináč, vieš čo, musím ti povedať, že ten mix, ktorý pôvodne spravil Darlington z New Yorku mi robil to pár skladieb a ja som nakoniec tiež prerobil. Čiže nielen to aranžma kompletne, celú tú skladbu som prerobil, ale aj ten mix som si urobil sám. A teraz pamätáš si, aký sme mali problém s tým, že tá španielka, on to tak celé koncipoval, že tá španielska bola veľmi v úzadí. Tak som zvedavý, čo teraz povieš na môj mix. Lebo ja si myslím, že teraz tam úplne že svieti, ako tie sola, tie, jak tam začne hrať a potom zrazu zmizne, uhne tomu spevákovi alebo huslistovi. Jednoducho, pohral som sa s tým, verím, že som, myslel som na teba veľmi vtedy. takže takto, no neviem, čo ešte také, čo by a toto je jediná taká skladba v takomto duchu asi na albume, predpokladám, takže s tými takýmito španielskými motívmi. Ale španielskými motívmi vlastne, áno, jediná skladba. To bola skladba, ktorú som vlastne pôvodne dedikoval Placido Domingovi a Eminemovi, no a celé som to nakoniec prekomponoval a oslovil som ľudí, ktorých som spomenal, ako španielského repera Ern a kolegu Miška Serediča, takže a veľmi sa mi fakt, akože teraz aj tá gitara, jak v tom mixe, aj
aj ten spev do toho, ten živý taký skutočný spev, aj ten rap, je to veľmi tak, že to vychádza z toho, je to tak od srdca, doslovne, že od srdca sú tam tie emócie, je to o tom Španielsku, je to o tom vzťahu k tej kultúre. Aj keď tá jeho výpoveď, však to, keď si to vypočuješ, tak tu budeš počuť. O čom to je teda teraz? Ty rozumieš španielsky? Asi o vzťahu? Rozprávam. Ešte ja u mňa začal ťažko hovoriť, že rozumiem. Ale, teraz som sa začal učiť tento rok. On rozumie španielsky. A je to vlastne, on je to veľmi privátna, jak by som povedal, takže až spoveď, hej, rozpráva, on doslovne rozpráva o sebe, ale rozpráva o tom vzťahu k Andalúzii a o tom všetko vlastne on je priamo odtiaľ, ako z tej oblasti. No a mne sa strašne páči aj ten jeho akcent, lebo tak, jak Slovensko má oblasti, kde sa rozpráva na východe, povedzme na západe máme Záhorákov, hej, okolo Trnavy Tvrdo sa rozpráva, Mekučko sa rozpráva tam hore okolo Žiliny, čiže Bratislava je taká, všetko možné. Takže takisto aj v Španielsku, ako všade, je to tak, že vlastne každá tá oblasť má také tie svoje špecifika. Jediné, čo mám pocit, že aj keď máme také špecifika v dialektoch na Slovensku, tak mám pocit, že odkedy začal ten reper z Piešťan, tak na celom Slovensku máme unifikovaný dialekt v repe. Nemyslel to, že kto, jakým spôsobom, ale myslím, že ten dialekt, ktorý používajú, je strašne podobný potom vo všetkých kútoch Slovenska. Hoci aký reper, keď začína, tak mám pocit, že repuje úplne rovnako. Vyberie si rovnaké slovička, rovnaké frázy, rovnakým spôsobom. Ja keby ten stred Slovenska, tie Piešťany a Hlohovec, alebo tam, tak tento vlastne ten jazyk je v repe zaužívaný. Tak je to také unifikované, možno, že je toto inšpiráciou, že sa vidia v tom štýle, alebo neviem to takto vydefinovať. Úprimne, ale nemyslím to pejoratívne, nepočúvam veľmi slovenský rap, hej, ale nezaznávam, vôbec nezaznávam, takže ani viem, že Peťo to nemyslí v nejakom negatívnom slova zmysle. Mal na mysle, že rapovať v podstate rôznymi spôsobmi. Áno. Využiť tú slovenčinu v tých rôznych kútoch a toto by bolo zaujímavé. Že odkryť ten diapazón maximálne možný, hej, slovenský, akože tiež si myslím, že možno, že by to bolo zaujímavé. Tak, to je už na každom zvlášť, vlastne čím sa inšpiruje, akou cestou chce ísť. V tomto Španielsku je to takto, takisto aj čo si všímam tých svetových reperov. Dr. Dre, hej, Kendrick Lamar, alebo ja neviem, je tam Eminem, alebo 50 Cent myslím ako. Takže to sú všetko ľudia, ktorí v momente, aj keď ho nevidíte, má svoj rukopis. Jednoznačný rukopis a každý je nejakým spôsobom jedinečný. Ale nielen tým spôsobom, to je zaujímavé, že nielen tým spôsobom, jak hovorí jeden môj kolega, čo tí recitátori, aj ty ho poznáš, ale nechcem menovať. Keď iba recitujú a nemajú to v sebe, tak je to. Aj, mne to príde také handlivé, až možno, že recitátori, ale je na tom kus pravdy, lebo rytmicky kombinovať rímy je recitovanie, takže len on musí zapojiť do toho podstatne ešte viacej ďalších súvislostí a hlavne to musí byť s tou hudbou, čiže on si ten rytmus nemôže meniť, ak potrebuje, ale myslím si, že rap je podstatne komplikovanejší, než recitovanie ako samotné, povedzme, básni, alebo. Takže, ale čo, vrátim sa k tomu, všimol som si a ja veľmi toto kvitujem a beriem na zreteľ, že z tých fakt tých veľkáčov, ktorí ma tak inšpirujú mnohom, ako umelca, ak považujem za umelcov, tak majú každý svoj taký jedinečný štýl. Tak snáď ako budúcnosti na Slovensku, neviem, akým smerom momentálne to ide, ale tak Majka som už strašne ináč dávno nevidel, ale myslím ako Majka Spirita. Lebo on bol veľmi špecifický tým svojím štýlom, ako nedá sa to, či sa niekomu niekto páči alebo nepáči, ale mne sa páči vždy ten svoj, jak Peťo teraz naráža na to, že taký ten svoj štýl, povedzme, že cíti tam nejakú inšpiráciu, ale že toto je ten človek, hej, že to je ten človek, že vlastne nesnaží sa po niekom opakovať. Nedá sa mu neuprieť, že to je on, to je Majka Spirita. A rešpektujem umelcov, ktorí majú svoj jazyk, hej, takýto svoju stopu, ktorú vlastne zanechávajú v tej hudbe. Takže o tomto ten rap a vôbec ako umenie ako také by malo byť, ale
uvidíme, kam to na Slovensku pôjde s tým rapom. Takže uvidíme. Vrátime ja sa. Ja nie som s tým stotožený úplne s týmito našimi rapermi moc, tak ale nevadí. Ale ináč by ma napadlo, že ty keď to tak miluješ ten rap, a robíš tú muziku a furt si predstavuješ v hlave, že tuná by mohol zaznieť rap tuná, ty si nechcel rapovať? Fú, to je zaujímavá otázka, neskúšal som to. Teraz si ma normálne zaskočil. To je zvláštne, že ťa to proste nenapadlo niekedy, že vlastne skúsiť si to. Nenapadlo ma to. Dáť si a povedať, tu by som si to predstavil takto a rovna to tam proste dáš, skúsiš si pracovnú nahrávku, potom vyskúšaš a potom si povieš, Ježišmarja, toto znie dobre. Alebo Ježišmarja viac nie. Ale aj to sa dá, dá sa na tom pracovať. No vieš čo, no... Nie je to úplne tak, že som nad tým nerozmýšľal. V jednej súvislosti, keď bola tá pandémia, boli sme zavretí, tak som špekuloval robiť maximálne možnú časť z projektu, ktorý som teraz až dokončil, že sám byť sebestačný, hej, že nebyť závislý nad niekom, že mi narepuje niečo, alebo nachystá a tak ďalej, ja to potom musím korigovať, že v podstate jednoduchšie, keď si vlastne človek ako rieši, podľa vzoru napríklad Peťa, on je tiež one man show, teda robí aj koncerty, kde spolupracuje, ale dosť čas toho vidieť Peťa, ako on si jednoducho vystačí sám, perfektný spevák, gitarista, ešte sa aj doprevádza s loopmi, dokáže vytvoriť normálne celý band, takže dokonca hrá na zubcovej flaute, no multiinstrumentalista, čiže nad tým som rozmýšľal aj ja, ale nad tým rapom, ale som si povedal, že vieš, ja mám taký jeden defekt. Ja keď robím niečo, chcem to robiť nie na 100%, ale chcem to robiť na 1000%, no to určite, minimum. A viem, že nepovažujem rap za niečo podradné. Ja si myslím, že keď človek chce robiť niečo na top úrovni, tak sa tomu musí maximálne venovať. A viem, že ja som solista, huslista, venujem sa komponovaniu, pracujem ako koncertný majster Slovenskej filharmonii, takže snažím sa top venovať mnohým stoličkám a mnohým záujmom a toto mi už prišlo až jednoducho už moc. Pre mňa je zaujímavé zakomponovať tie rôzne farby do tej celkovej kompozície tej skladby, ktoré vlastne očakávam alebo dúfam z tej spolupráce, že dajú určitú pridanú hodnotu, hej, zvonka. Takže preto som si nakoniec povedal, že nie. Takže takto. No dobre, ak máte nejaké otázky na Peťa Luhu, môžete nás vidieť na svetovom turné, ktoré pôjdeme teraz hrať. Vidíte na nejakých koncertoch, nie na nejakých, na našich koncertoch, či už v spojitosti s týmto môjim albumom, alebo našich koncertov, lebo my vlastne máme aj také snahy spoločné hrať aj iné komorné koncerty. Tak možno, že sa stretneme, takže keby ste mali nejaké otázky, kľudne píšte priamo do podcastu ako komenty alebo už cez moju stránku alebo akokoľvek formou, tých možností je veľa sa skontaktovať s nami. No a Peťo, veľmi pekne ďakujem za tvoje úžasné sola, fakt sú krásne, fakt si krásne, veľmi si to vážim, je to jak to teraz ja vnímam, jak som spravil aj ten mix, snažil som sa tú gitaru viac vyťahnuť než Dave z New Yorku a mne sa to strávalo, veľmi sa mi to páči, verím, že sa to bude aj tebe páčiť, že mi nevynadáš, keď ma budeš najbližšie, čo si to Kriste Bože spravil s tými mojimi solami, takže... Dobre. Ja už to poznám z tých Jeronimi predošlých skladieb, toto je on proste, takto to cíti, tie muziky a takto sa ich my musíme naučiť vnímať, lebo to je presne to, tam proste počujem teba. A to je dobré. Keby to znelo tak, jak si to ja predstavím, to už by si dávno nebol ty. Tak to si by si bol zase ty, no? Presne, to si bol zase ty, takže... Ja sa teším a veľmi ďakujem, že som si mohol tam zahosťovať. Ja ďakujem tiež, fakt je to pre mňa veľká česť a sa teším, že tá skladba už je vlastne publikovaná, len je v procese, hej, takže to chvíľočku trvá. Keď sa zjaví v momente, vyskočí na vás aj spot na sociálnych sieťach a môžete si to vypočuť. Verím, že sa vám to bude rovnako páčiť.
teším sa na vás, keď sa uvidíme na koncertoch, čokoľvek potrebujete, píšte. Uvidíme sa pri ďalšom podcaste, ktorý bude súvisieť s ďalšími umelcami a s ďalšími skladbami z albumu Dr. J. Rose Detox by Universe. Peťko, vám pekne ďakujem. Ja ďakujem. Samozrejme, nezabudnite sa prihlásiť na odber Jarolimovho podcastu, nech môžete byť informovaní pravidelne o novinkách a byť prvý pri sledovaní nových hostí. Áno. Takže, majte sa pekne. Prihlási sa! Ďakujeme. Čaute.